V súčasnosti stredná odborná škola, v minulosti pred vyše 70 rokmi ako stredisko pracujúceho dorastu, stredná odborná škola alebo stredné odborné učilište, ale každopádne je to stále tá istá škola na tom istom mieste v Žarnovici a ja som v tejto budove, dá sa povedať, nebol už rok poriadne, tak ma bude v podstate zaujímať, čo sa tu od posledného nášho veľkého rozhovoru zmenilo teda za ten rok, čo ste vybudovali, dobudovali, nakúpili a kam sa rozvíjate. Dobre, ďakujem za úvod. My sa niekedy aj tak hneváme na to, niekedy sa aj potešíme, keď je stredné odborné učilište, lebo stále sme v očiach niekoho učilište. Aj to, že je tu stále tá istá škola, áno, miesto, kde sedíme, je stále to isté, ale ľudia, ktorí túto školu navštevovali, dajme tomu, už len pred 20 rokmi, keď prídu ku nám, tak skutočne vidia obrovské rozdiely, že tá škola už síce názvom alebo miestom je stále tá istá, ale už vybavením, aj odbormi, aj teda štýlom výuky úplne nová moderná škola. Takže, čo sa nám za ten rok, ako sme sa naposledy rozprávali, podarilo, tak podarilo sa nám toho relatívne dosť. Ja to tak ako s hrdosťou spomínam, že minulý rok bol prelomový v tom, že konečne sme naplnili plán výkonov, takže to, čo nám zriadovateľ dovolí prijať, tak sme na komplet prijali, takže plný stav žiakov vo všetkých odboroch. To znamená, že by ste mohli aj viac? Boli mohli aj viac prijať? Nemohli by sme viac. No veď, ale keby vám, áno, keby vám sme mali dovolené, voľnú ruku. Tak, keby sme mali voľnú ruku, tak áno, vieme prijať aj viac. Na druhej strane, zatiaľ s tým počtom som spokojný a tiež radšej momentálne v tom stave, v ktorom sme, uprednostnili nejaký výber pred vyšším počtom. Tak, aby aj tá kvalita tých žiakov a potom následne aj tá práca, ktorá sa dá s nimi vlastne robiť, bola adekvátna tomu vzdelaniu, ktoré sa snažíme poskytnúť. Skrátka, je to už v takom stave, že nezápasíte o žiaka, ako sa hovorí, že si vyberáte. Vždy budeme zápasiť o žiaka, ide o to o akého, hej, teraz už o kúsok lepšieho zase. Áno, no vtedy ste o akéhokoľvek, teda, že ste nemali dokonca ani naplnené stavy v triedach, v odboroch, ale... Vždy sa robil nejaký výber, ale teraz už ten výber môže byť lepší. Takže fajn, ako hovorím, to je úspech minuloročného snaženia. Uvidíme, snáď sa to preniesie aj do ďalšieho roku. V podstate v apríli nám budú chodiť prihlášky, vyberať si budeme žiakov, tak potom snáď po príjmacom konaní budem teda spokojný znova, tak ako som bol spokojný minulý rok. Darí sa nám za tie 2 roky, čo tu teda sedím, trošku meniť ten spôsob prístupu, hlavne v tom, že všetky naše odbory študijné, ktoré sú 3, sú riešené spôsobom, že majú veľkú dotáciu na odborný výcvik. Takže decka vo vyššom ročníku majú 3 dni teórie a 2 dni praxe. Takže je tam skutočne priestor na to, aby tie decka získavali dobré praktické zručnosti a snažíme sa ich tlačiť do takých vlastných prínosov, vlastných prác. Tak ako niekedy na tejto škole bola tradícia tých stredoškolských odborných činností, ktoré sa posielali do súťaží, tak tento rok prvýkrát sa nám podarilo, teda že už žiaci od prvého ročníka napriek všetkými odbormi si robili už na pol roka takú svoju vlastnú akoby semestrálnu alebo poloročnú prácu. Niečo z tých prác potom budete aj vidieť a skutočne od žiakov prvého ročníka v odbore mechanik číslicovo-riadených strojov, kde decka, ja neviem, že naprogramovali vlastný teplomer, vlhkomer pomocou nejakého jednočipového počítača. Súčasťou bol návrh teda nejakého dizajnu v kresliacom programe, výroba obalu na 3D tlačí, letovanie, programovanie, nejaké bluetoothové reproduktory, dokonca nejaké lietadlo na diaľkové ovládanie. Takže takouto formou, tak aby ten žiak vždy prešiel tými technológiami, ktoré v rámci odborného výcviku má zvládnuť, že či už je to elektrotechnika, či už je to tá strojárina, či je to programovanie, či je to kreslenie v nejakých 3D programoch, návrh výkresov a tak ďalej, až po teda sústruženie, frézovanie, 3D tlač, ale tým, že to robí na vlastnom projekte, tak predsa len má k tomu lepší vzťah, je to práca, ktorú si môže nehať, finančne ich podporíme nákupom súčiastok a tak ďalej. A tie decká si oveľa lepšie potom s takým zápalom osvoja tie vedomosti a aj sa učia odhadnúť jednak tie svoje sily, že keď idem niečo robiť, mám na to, nemám na to, čo na to budem potrebovať, takže si vedie stanoviť také reálne ciele.
a tým, že je to spojené už na konci roku, budú pokračovať v tých projektoch a na konci roka už vlastne od prváka každý bude mať k tomu nejakú dokumentáciu spracovanú a každý bude mať obhajobu aj pred spolužiakmi, aj pred žiakmi ďalších tried, tak sa tie decka učia takej samostatnosti, samostatnému prejavu a hlavne si obhájiť tú svoju robotu. A toto sme robili teda naprieč všetkými tromi odbormi, či už je to pracovník marketingu, grafik digitálnych médií, aj mechanik číslicovo riadených strojov. A musím povedať, že skutočne už prváci, druháci pekné práce dokážu spracovať. Dobre. Robili ste niečo, alebo urobili ste, prebudovali ste niečo dispozične, pristavili ste, rozšírili ste, alebo opačne, zrušili ste niečo? Dispozične stále niečo riešime. Snažím sa teda zveľaďovať tie priestory, ktoré máme momentálne. Takže veľký kus roboty sa urobil na odbornom výcviku, v časti, kde teda sú prioritne mechanici, grafici. Tam tie miestnosti boli v priebehu predminulého, minulého roka nakomplet obnovené, doplnené nejakým novým vybavením a vlastne pokračujeme aj na teórii. Takže prvá počítačová miestnosť prešla rekonštrukciou, následne teraz cez zimné prázdniny, čiastočná rekonštrukcia štvrtej počítačovej miestnosti a v priebehu minulého roka kompletná rekonštrukcia miestnosti pre praktickú prípravu, pre odborný výcvik, pre baby z pracovníka marketingu. Tam sa tiež potom nazrieme, ako to vyzerá. A tak to vyzerá už, ako by podľa mňa tie miestnosti vyzerať mali, že tam majú kútik s počítačmi, že tam majú kútik na také svoje porady v rámci cvičnej firmy a plus ešte im teraz dorábame nejaký taký pult, kde budú mať nejaké technológie, lebo oni tiež tam majú aj produkčné zariadenia, aspoň nejaké drobné darčekové predmety, aby vedeli v rámci toho marketingu navrhnúť, vyrobiť a tak ďalej. Dobre, pozrime sa ešte na vaše úspechy, teda samozrejme myslím tým úspechy vašich žiakov v priebehu minulého roka. Mali ste nejaké výrazné niekde na nejakých súťažiach? Čo si spomeniem, tak v podstate tie súťaže sa riešia prevažne teraz. V apríli bude prebiehať stredoškolská odborná činnosť, tam si dievky z pracovníka marketingu vlastne vymysleli prácu takej virtuálnej prehliadky Banskou Štiavnicou, tým, že bude to v tej sade pre virtuálnu realitu, je to sada 360 stupňových videí a je to v takých dvoch rovinách. Jedna rovina je, že si to človek dá na hlavu a vie sa tou Banskou Bystricou prejsť. Štiavnicou. Tak sa opravujem, takže je to virtuálna prehliadka Banskou Bystricou. Je tak, aha. Banskou Štiavnicou. Takže vie sa tou Banskou Bystricou prejsť a má to vlastne aj s komentárom. Je tam vytipovaných nejakých, myslím, 8 alebo 10 lokalít. Na každej lokalite je spravené video a je tam spravený komentár. A čo je inovatívne v tej práci, už teda sme to nachystali aj takým spôsobom, že je to odskúšané, ešte to dievky doľaďujú v spolupráci aj s našimi grafikmi, že už nie je, že jeden človek si to dá na hlavu a nachádza sa v tom videu, ale máme tých priliep už 5 na škole, takže 5 žiakov si to vie dať na hlavu, dajú sa akoby do jedného priestoru a všetci vidia to isté video a vidia sa aj medzi sebou. Cieľom je vlastne to, že oni v rámci štúdia majú aj niečo ako sprievodcovské minimum, že sa akoby trénujú na toho, aby mohli robiť sprievodcu a toto je ideálna príležitosť na to, že akékoľvek priestory, či už je to Banská Bystrica, Banská Štiavnica, alebo Paríž, Barcelona, čokoľvek, tie 360 stupňové videá už sú k dispozícii. Vie sa tam teda prihlásiť niekoľko žiakov a jeden bude v úlohe toho, ktorý sprevádza, prezentuje a ostatní sa vlastne medzi sebou vidia tiež, takže on ich virtuálne vie previesť po tých miestach, vie im porozprávať, vie ich sprevádzať a popri tom je tam aj ten vyučujúci, ktorý zase vie to vyhodnotiť, dá sa to nahrať, vedia ukázať, že čo sú nedostatky, kde sa dá niečo spraviť lepšie a tak ďalej. Takže toto je veľmi zaujímavá práca, z toho idú dievky vlastne do učebných pomôcok a to som rád, lebo za posledné 2 roky sa troška tá stredoškolská odborná činnosť zanedbala, takže naspäť sa k tomu vraciame a už skutočne aj tí mladší kolegovia, ktorí sú tu šikovnejší, tak vedia tým deckám pomôcť, tak aby to bolo fajn. Snažíme sa aj tých našich štvrtákov, maturantov tlačiť do toho, že väčšina praktických maturít je formou teda obhajoby vlastného projektu, takže tu máme od laserovej gravírky, ktorú chalani robia od základu komplet vlastný návrh, cez taký inteligentný pásový dopravník, až po
naprogramovanie robota tak, že cez kameru si vie nasnímať objekty a potom ich roztriediť. Takže sú rôzne zaujímavé projekty. Problém trošku je, že tie okresné a hlavne tá krajské a hlavne celoslovenské kolá SOČ tej najväčšej súťaže kolidujú s praktickými maturitami. Uh-huh. Takže tam sme riešili ten problém aj v minulosti, že žiak sa potom nevedel zúčastniť celoslovenského, lebo to bolo v rovnakom termíne, ale aj z tých projektov by som našiel aspoň možno 4-5 projektov, ktoré by boli vhodné poslať na tú súťaž a musíme to do budúcnosti nejakým spôsobom naplánovať tak, aby to bolo možné. Uh-huh. Okrem týchto odborných vecí, ktoré riešime, sa decka zapájajú do olympiád, takže 2 týždne dozadu náš žiak vyhral okresné kolo v anglickej olympiáde, postupuje na krajské kolo, ktoré bude v najbližších týždňoch. A to isté vlastne ekonomická olympiáda, tam tiež 2 naši žiaci postúpili na krajské kolo, ktoré sa bude realizovať niekedy v tomto období. Takže také tie bežné súťaže, z toho sa zúčastňujeme. A hovorím, konečne teda po 2 rokoch aj tej Sočky, tam nám to trošku od tej korony už tak sme sa nevedeli naspäť nabehnúť na tú vlnu, ale verím teda, že to bude dobre. Mm-hmm. Dobre, to boli teda tie súťaže. Rozšírili ste sa aj, čo sa týka kolektívu, teda pýtam sa na pedagógov, je vás viac? Je nás aj viac, aj teda nové tváre, aj teda s niektorými staršími kolegami sme sa rozlúčili tým, že už mali teda vek odchodu a chceli si zodýchnuť od nás a hlavne od detí. Takže máme nového angličtinára, ktorý bol veľmi dobrou voľbou, skutočne chlap na správnom mieste, vedie nám aj školský parlament. Deti ho majú radi, je to človek, ktorý robil preklady pre televízie, takže tá angličtina je naozaj na úrovni a aj ten ľudský prístup naozaj fakt, že zapadol aj do kolektívu, aj teda do toho vyučovacieho procesu. A mám novú pani zástupkyňu pre teoretické vyučovanie po našej dlhoročnej kolegyni Janke Cimrovej, teraz máme novú posilu. Takže tiež zatiaľ to vyzerá ako veľmi dobrá voľba, je to Zuzka Wolfová. Vyzerá teda, že bude dobrou náhradou za Janku, ktorá tu bola cez 20 rokov, takže... A čo, už bola nespoľahlivá, tak si ju vymenil? Janka, zdravotné problémy ju dotlačili. Ja žartujem, samozrejme, ja viem, o čo ide. Ja. Takže sú tu aj obnovy, plus teda noví kolegovia, niektorí dokonca naši žiaci. Mário Sivok ako majster na odbornom výcviku pre štvrtákov, grafik, chalan, ktorý bol v ročníku najšikovnejší, už má vlastnú firmu a vlastne na 2 dni nám chodí vypomáhať aj ku štvrtákom. Úplne musím pochváliť, klobúk dole. Náš nový kolega Janko Zrebený, ktorý sa venuje jednak údržbe, jednak novým technológiám a tak ďalej, tiež bývalý absolvent, veľmi šikovný. No a taký už teda dlhšie prítomný Lukáš Magula, tiež mladý kolega, ktorý teda akože veľmi dobre. Takže posilnili sme elektro, posilnili sme strojárinu, posilnili sme grafikov, zatiaľ musím si zaklopať, ale akože celkom dobré tipy. Snáď to bude fajn. Tak fajn, to som rád, že sa vám takto darí, že sa rozširujete. Čo plánujete teda do budúcna? Pýtam sa teda aj v prvom rade, samozrejme, či niečo idete zase budovať a samozrejme pýtam sa potom aj na samotný učebné osnovy a samozrejme odbory, že či idete nejak rozširovať. Tak poviem asi to jednoduchšie. Najprv meníme odbor v rámci toho, že nie je naša iniciatíva, ale iniciatíva teda akoby z vrchu, že na Slovensku je príliš veľa študijných učebných odborov, ktoré sú veľmi podobné a líšia sa viac menej názvom a nejakými drobnosťami. Tak jeden z našich odborov, pracovník marketingu, je v skupine odborov ekonomiky, ktoré sa zlučujú pod jeden odbor, takže zobrali asi 5 alebo 6 odborov a zlúčili ich do jedného. Je to odbor obchodný pracovník, takže po novom už budeme mať odbor nie pracovník marketingu, ale obchodný pracovník. S tým, že zostáva ale tá náplň taká marketingová v rámci školského vzdelávacieho programu, kde si škola sa profiluje v rámci tých odborov, tak stále nám vyhovuje to zameranie na tú ekonomiku, na to účtovníctvo, čo je prirodzene v tom odbore, ale prepojenie aj na tú grafiku a na ten marketing a online marketing tam vlastne ešte budeme posilňovať. Takže to je fajn.
To je taká najzásadnejšia zmena. No a potom tie bežné údržby, že spolupráce s podnikmi, spolupráce s nejakými partnermi externými a v rámci toho, že čo je nové v rámci technológií, tak vždy niečo doplňame, meníme učebné plány, prispôsobujeme, aby sme teda držali krok s dobou. No a to horšie, čo si sa pýtal, že či ideme niečo aj prerábať, tak vyzerá, že nás prerábka čaká už budúci školský rok a nie je taká malá, ale taká veľká. Človek nevie, či sa má tešiť alebo byť z toho nešťastný, ale zatiaľ to vyzerá tak, že sme na najlepšej ceste v rámci projektu, ktorý pripravujeme. Teraz sme teda v štádiu prípravy projektovej dokumentácie, takže nám tu chodia architekti, merajú, už teda vlastne profesisti navrhujú a tak ďalej. Vyzerá, že teda projekt, ktorý som už v minulosti spomínal, malo by sa tu preinvestovať okolo 2,5 milióna eur, z toho približne polovica na stavebné práce, takže už sa nám kopec vecí utriaslo. Vyzerá, že ideme niečo búrať, niečo budovať na novo a tak ďalej. A rátam teda, že v priebehu nejakého roka, maximálne dvoch, tu vzniknú úplne nové priestory, prioritne pre odborné vyučovanie, takým spôsobom, aby to bolo prístupné aj verejnosti. Takže to tú školu posunie niekam zase o riadny kus ďalej. Mm-hmm. Tak fajn, tak no samozrejme my sa prídeme potom na to pozrieť, keď to budete stavať a teda keď to hlavne dokončíte. A teda nech sa vám darí, nech to doklepete, ako sa hovorí, do konca školského roku. A ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem aj ja.